Tichá noc, svätá noc. Dobre, dobre, nemusíme to preháňať. Vianoce sú tu, s nimi aj valy, čo má svaly ako skaly. A toto video je na tému, nech vás ani cez vianočné sviatky nikto nezastaví. Mám pre vás pár tipov, ako tie sviatky zvládnuť v zdravom duchu, zdravom životnom štýle, fitness duchu aktívne, zároveň aj si ich užiť. Takže vás vítam pri dnešnom videu. Ani sme sa nenazdali a je tu vlastne koniec roka a s ním aj sviatky, alebo najdôležitejšie sviatky, a to Vianoce. No a možno, ak čakáte, že mám pre vás tipy, ako schudnúť, alebo ako sa vyhnúť naberaniu, alebo prežieraniu, tak verím, že niečo v tomto videu nájdete, ale môj tip číslo 1 je: užite si Vianoce. Je to podľa mnohých ľudí najkrajší čas v roku, je to pre nás všeobecne čas, kedy môžeme stráviť tento čas s rodinou. Prakticky všetko je zatvorené, možno ste niekde na horách, ale mnoho ľudí je doma s tými svojimi najbližšími. A preto vás chcem vyzvať, aby ste možno trochu zabudli na to, čo robíme celý rok, že tvrdo makáme, že si dávame pozor na stravu, všakže, a užili si tieto sviatky. Aby ste neboli za takých bláznov, keď celá rodina bude večerať majonézový šalát a vyprážaného kapra, alebo čokoľvek je u vás zvykom. No a vy poviete, že chcete šalát, že nemôžete jesť to, že nemôžete jesť to, nemali by ste jesť to. Podľa mňa tá sociálna zložka, teda tá ľudská časť Vianoc, je oveľa dôležitejšia ako tých pár kalórií navyše, ktoré možno príjmete. Takže sa toho vôbec nebojte, užite si Vianoce, sú iba raz za rok, síce každý rok, ale prakticky pre mnohých ľudí to trvá iba deň. Tie najdôležitejšie sviatky sú 3 dni, potom o pár dní na to je Silvester, to je ďalší sviatok, no a potom možno Traja králi. Takže zase tie sviatky netrvajú tak dlho, ako sa možno zdá. Ale samozrejme to obdobie sviatočné trvá aj týždeň a chcem vás vyzvať, aby ste si to užili, aby ste si tú rodinnú atmosféru vychutnali a možno trošku zabudli na ten náš fitness život, ktorý stále žijeme. Ak teda si strážite líniu a nechcete pribrať a chcete žiť zdravo, tak vám odporúčam, aby ste išli zlatou strednou cestou. Takže kľudne si dajte aj koláč, aj tortu, aj medovníčky, aj toho vypraženého kapra, aj ten majonézový šalát. Ale skúste to spraviť tak, že sa nebudete prežierať od rána do večera, lebo však sú Vianoce. Má to dva rozmery. Jeden je ten, že samozrejme príjmete oveľa väčšie množstvo kalórií, ale teda, ako hovorím, nemusíte sa ho až tak bať, keď nebudete žrať od rána do večera. Ale druhá vec, aj sa budete cítiť zle, keď vaše telo zrazu príjme jednak obrovské množstvo kalórií a po druhé kalórie, ktoré doteraz nezvyklo jedávať, nejaké mastné tuky, príliš veľa cukrov, jedla ťažké, jedla sladké, jedla mastné a to všetko za sebou, tak sa nebudete cítiť dobre. No a keď si chcete teda Vianoce užiť čo najlepšie, tak skúste si z každého dať, ale nie excesívne, nadmerne. Myslite na to, že aby ste sa cítili dobre, tak choďte tou strednou cestou. No a keď si dávate fakt pozor a bojíte sa tých Vianoc, tak zase vám odporúčam, že síce si dajte, ale nie veľa. Keď si dáte kapra, tak si ho dajte možno s nejakým odľahčeným zeleninovým šalátom alebo majonézovým šalátom.
dajte si aj koláč, ale iba jeden. No a na druhý deň, na tretí deň sa už vráťte do svojho vlastného režimu, ale buďte v pohode, užite si tie Vianoce. Možno fitka budú zatvorené, takže čo sa týka tréningu, budete obmedzení, aj keď mnoho fitiek bude pracovať. A opäť sa vrátim k tomu najdôležitejšiemu poslaniu tohto videa, že uvoľnite sa. Ak náhodou vaše fitko je zatvorené 24., 25., 26., tak ja vám sľubujem, že nič sa s vami nestane za 3 dní, ktoré cvičiť nebudete. Potom už sú normálne pracovné dni, môžete ísť cvičiť, možno pôjdete do práce a keď nie, tak si to stále užite. A keď aj fitko je zatvorené, čo keby ste sa išli von prejsť, čo keby ste si zacvičili doma, to všetko vám môže dať trochu iný pohľad na tréning a trochu iný výdaj kalórií. Nemusíte od Vianoc, od Štedrého dňa až do Troch kráľov ležať pred telkou a žrať koláče jeden za druhým a nič nerobiť. Keď aj máte zatvorené fitko, choďte sa prejsť, len tak si užite, zacvičte si doma. No ale určite možno aj tým, že ste jedli viac a že ste viac oddychnutí, celkovo tá doba vianočná je spomalená, budete mať aj chuť viac cvičiť, takže sa tomu nebráňte. Choďte si zacvičiť alebo lyžovať, alebo možno zabehať, možno sa prejsť. Tých možností je fakt veľa, takže nebojte sa, že Vianoce vám to teraz celé narušia. No a mám ešte pre vás takých pár tipov. Prvý je, teda uvoľnite sa, uvoľnite svoju hlavu a nasávajte tú vianočnú atmosféru. Toto vám paradoxne môže dať aj oveľa viac do vášho ďalšieho postupu, keď budete oddychnutí, prídete na nové myšlienky, novú energiu, novú motiváciu a nový rok začnete o to lepšie, o to intenzívnejšie. Stanovte si ciele, to je číslo 2. Ja to tak vždy robím v tomto vianočnom období. Čítam knihy, len tak rozmýšľam a zrazu tie myšlienky prídu. Takže stanovte si ciele na ďalší rok, zhodnoťte to, čo ste predchádzajúci rok nestihli alebo prečo ste to nestihli a zvolte si postup, ako ďalší rok 2020 zvládnete o to lepšie. Po tretie, buďte striedmi, kľudne si dajte zo všetkého, ale neprežente to. Uvidíte, že sa budete cítiť lepšie. S tou striedmosťou súvisí aj to, že skúste jesť 3-4 krát za deň a medzi tým si dajte aj pauzu bez jedla, pretože keď stále niečo jete, tak je to záťaž na váš organizmus. Telo potrebuje nejaký čas, aby strávilo kalórie, obzvlášť ak ich príjmate viac a ako som už povedal, zo zdrojov, ktoré ste doteraz nepríjmali v takých množstvách. Takže dajte telu 2-3-4 hodiny bez jedla, aby ste sa cítili lepšie a sviatky si viac užili. No a ďalší bod, štvrtý, buďte aktívni. Buďte aktívni, aj keď fitko je zatvorené, neznamená to, že musíte ležať pred telkou, koláče na dosah a takto stráviť niekoľko dní v kuse, ako som povedal, zacvičiť si môžete aj doma, môžete ísť lyžovať, môžete sa ísť prejsť, nemusíte makať tak intenzívne, ako ste makali doteraz, ale buďte aktívni a užite si sviatky aj týmto spôsobom. Ešte jedna vec, čo sa týka alkoholu. Takisto v alkohole vám odporúčam, kľudne si dajte, keď máte chuť, len neskončíte pod stolom, kvôli dvom veciam. Jedna je, že všetko je to o tom množstve. Keď si dáte 1, 2, možno aj 3 poháre vína, nič sa vám nestane. Ale už aj menšie množstvo alkoholu trochu zhorší váš spánok. Na druhý deň budete rozbití a možno, že jediné, na čo budete myslieť, je ležať pred telkou, pozerať popolušku a žrať koláče. Takže neskončite pod stolom, neprežente to s alkoholom, ale ak máte chuť, kľudne si dajte. Myslite na to, že všetko je to aj tak vo vás a o vás. Nevyhovárajte sa na Vianoce. Vy si sami určite, ako tie Vianoce budú vyzerať. A vy sami určite, ako sa budete cítiť. Takže aby ste sa necítili zlé,
Tak nepite veľa, ale ak chcete, kľudne si vypite. Užite si teda Vianoce s vašou rodinou, ja vám želám šťastné a veselé svaly. Samozrejme, ešte sa uvidíme do Vianoc, takže na štedrý deň vás ešte pozdravím so špeciálnym štedrovečerným príhovorom a buďte napomocní svojim blízkym, svojej rodine, aby ste sa spolu tešili z najkrajších sviatkov roku. Oddychnite si, užite si, naberte novú energiu, načerpajte novú motiváciu a šťastné a veselé svaly vám želá Vali. Počujete? To je tá vianočná atmosféra.